Ahojte, volám sa Luisa a vítajte pri mojom úplne prvom YouTube videu. Ako vám napovedá už môj vzhľad, tak budeme sa líčiť. Čo je to moje úplne prvé YouTube video, tak ešte také trošku chaotické, má svoje muchy, ale verím, že sa vám bude páčiť. Tento make-up, čo tu vidíte, je inšpirovaný obrazom z Rod Venuše od Andrea Botticelli. V tomto mojom kanále by som rada spojila také dve moje vášne. Ja som povolaním etnologička a milujem aj make-up. Tak by napadlo, že prečo tieto dve stránky mojej osobnosti rovno nespojiť a možno to niekoho bude zaujímať. Čiže tento make-up je inšpirovaný z Rodom Venuše, alebo teda v rámci gréckej mytológie Afrodity. A keď sa budeme líčiť, tak, alebo keď sa budem líčiť, tak vám porozprávam niečo práve z mytológie. Čiže to nebude úplne taký možno tutoriál, na ktorý ste boli doteraz zvyknutí. To je dosť môjho kecania, ja sa ešte strašne hanbím. Takže dúfam, že mi to odpustíte a vrhneme sa na video. Afroditu v gréckej mytológii určite každý pozná ako bohyňu lásky. Málo kto však vie, že bola taktiež bohyňou krásy, túžby a potešenia. O zrode Afrodity vypovedajú presne dva mytologické príbehy, ktoré sa nám však obsahovo líšia. No a zda najznámejším je príbeh od Hesioda, ktorý priamo popisuje, ako sa zrodila Afrodita z morskej peny. Afrodita však nevznikla z morskej peny len tak. Za jej vznikom je Titán Kronos, ktorý v snahe o zvrhnutie svojho otca Urána mu odrezal jeho pohlavné ústrojenstvo, ktoré následne hodil do mora. No a z týchto odrezaných orgánov pomaličky vytekala do mora krv, ktorá sa menila na morskú penu. A to všetko sa deje v tesnej blízkosti pobrežia Cypru, na ktoré následne Afrodita vychádza ako bohyňa zrodená z morskej peny. Afrodita v úvodzovkách cyperská vyšla z gréckej reprezentácie Cypru, ktorá bola kultúrne podmienená práve hlbokou nejednoznačnosťou, lebo Cyprus bol na jednej strane grécky a na druhej strane bol ešte blízko orientálneho sveta. Dalo by sa povedať, že Cyprus bol aj grécky, aj orientálny. A podľa niektorých vedcov práve Afrodita podmienená orientálnou tradíciou bola v očiach Grékov vnímaná ako veľmi silná a mocná bohyňa, ktorej sila a moc práve pramenila z jej identity bohyne plodnosti. Je už asi samozrejme, že kult Afrodity bol najviac rozšírený práve na Cypre. V príbehu od Homéra je zase Afrodita dcérou Zeusa a bohyne Dione. Tento príbeh sa snaží viac Afroditu integrovať práve do gréckej tradície. Každopádne samotný príbeh nie je vôbec taký dramatický a populárny ako ten prvý. V žiadnej epickej poézii sa Dione nespomína priamo ako manželka Zeusa, ale skôr ako jeho božský náprotivok alebo opozit. Mnohí vedci sa domnievajú, že ide o bohyňu s indoeurópskym pôvodom. Panuje hypotéza, že sa jedná o strátenú matku Zeme, ktorá je už, ako som spomínala, naprotivkom Zeusa otca nebie. O samotnom bližšom vzniku Afrodity však príbeh od Homéra nevypovedá. S Afroditou je často spájaný aj Eros, ktorý bol vnímaný ako mocný a silný, ale nikdy nebol vyobrazený ako dospelý človek, ale ako dieťa. Mohol byť taktiež vyobrazovaný ako krásny mladík, ale nikdy nie je dospelý. Podľa príbehov bol zlomyselný, rozmarný a drzý. Eros nebol vnímaný len ako boh, ale bol vnímaný aj ako princíp, prostredníctvom ktorého si ľudia vysvetľovali prepojenie zdanlivo neprepojiteľných protikladov, ako napríklad osamelosť a vzťah, alebo neha a agresia. Eros podľa Teogónie existoval spolu s chaosom a Gajou zemou už na samotnom počiatku. Afrodita bola taktiež aj manželkou a matkou
Asi najznámejším manželom Afrodity bol božský kováč Hephaistos. Ich manželstvo sa v mytológii ale nepopisuje priamo najšťastnejšie. Afrodita mala aj iných romantických partnerov, ako napríklad osla bohov Herma a boha vojny Área. No a medzi deti narodené z týchto spojení patril napríklad hrdina Eneas, Harmonia a Hermafroditos. No a ako môžete vidieť, make-up už pomaly finišujem. Ešte pridávam takéto posledné detaily, rôzne kamienky a perličky. Takže to je odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám môj make-up look páči a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.